hudobnej osade pod Tatrami obyvateľom Batizoviec sa vraj zjavil Ježiš. Jeho podobizeň zbadali na plynovom sporáku a z kuchyne sa razom stalo pútnické miesto. Poďte sa s nami pozrieť, aké nadšenie tam biblický Bia vyvolal. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja. Chcela som variť a ja začala postaviť ako hrniec a z ničoho nič mi tam furt išlo oči, že tam sa dačo deje. A to, jak pomalu sa zjavovalo a tak som sedela a z ničoho nič to vyšlo. Ukazovalo sa to. Osadníci hovoria o zjavení v potatranských Batizovciach. To spôsobilo ošial. Ľudia už tretí deň tlačia pri sporáku a modlia sa. Ľudia sa striedajú v skupinkách, zapaľujú sviečky a odriekajú modlitby. Verím Duchu Svätého. Pani domáca tvrdí, nie je to zažratá špina ani vyzrážané pary. Ubezpečuje nás, že je to naozaj Božie dielo. Aj teraz vám môžem ukázať, že som spravila plášok, čistila, leštila som, okenu som dobrala a tak. A nešlo to dole. Osadníci volali aj farára, nech sa na to príde pozrieť, no ten si o ich pútnickom mieste myslí zjavne svoje. Nadšenie zo zjavenia má ale aj praktickú nevýhodu. Domáca pani len dúfa, že to nebude trvať večne. Ja nemôžem ani variť. Batizovskí osadníci hľadajú niekoho, kto im pomôže objasniť túto záhadu. Už teraz ale tvrdia, že je to zázrak a nie hociaký. Veď o zjaveniach Panny Márie už počuli, ale že by sa niekomu zjavil Ježiš, o tom ešte nechyrovali. Faktom ale ostáva, že ešte nikdy sa tu toľko osadníci nemodlili ako v posledných dňoch. Rómovia z obce Čirk zo staroľubovnianskeho okresu sú presvedčení, že sa im na jednej z chatuči zjavilo nadprirodzený úkaz. Spozorovalo to 16-ročné dievča včera večer, keď išla v neskorých večerných hodinách domov. Prišla som domov, videla som svetlo, zelené a zjavil sa mi oči. A hneď si v tej tme všimla, že sú to oči? Hej. Čo to je vlastne, čo sa tam zjavilo? A my si nemyslíme nič, no ale tak každý sa vystrašil, že čo to je. Ona, jak zbačila toto, že zasvietili tie oči na ňu. Ona si odfotila. No my myslíme, že nejaký zázrak sa stal možno. No nevieme istotne, ale keď farár tu bol, pozeral, no dal ten obrázok, to myslíme, že dačo je na tom. Že keď tak sa jej zjavili tie oči. Bojíte sa, alebo skôr... Nebojíme sa, my sa nebojíme, ale chceli by sme vedieť, že čo to je, no. Skupina Rómov z Vyšnej Kamenice žiada o nový dom a aj menšiu finančnú čiastku na začiatok. A má na to veľmi originálne zdôvodnenie. Zo starého domu sa totiž musia vysťahovať, pretože ich tam terorizuje neznámy duch, ba nebojím sa povedať démon. Ich deti majú v noci strach a nemôžu vraj ani chodiť do školy. Na zjav zo záhrobia údajne dopláca celá rodina. Co mám robiť? Má špicaté ucha, má také ústa, ako má pes, veľké oči a krva má. Modlíme sa, že by nám to neublížilo. Tak toto je obraz, ktorý majiteľom domu vo Vyšnej Kamenici naháňa obrovský strach. Zjavuje sa každý deň o 10 ráno a 6 večer. Má to ale jeden malý háčik. Démon sa ukáže len vtedy, ak vo vnútri sedí hluchonemý mladík a nikto ďalší v izbe nemôže byť. Dvere musia byť zatvorené. Divadlo sa ináč nekoná. Poďte von, po ňom bude záber. On zakričí tam, potom sa objaví. To je jasná vec, jasná. Poďte! Všelijak sa zjavuje. Na psa, hej, na horora. Že či je zlý? Hej, že na hlavu kýve. Hluchonemý chlapec vraj zjavenie vidí takto. Takého nepochovali do tej steny, alebo jak, alebo zamurovali. Aj napriek tomu, že to na stene vyzerá ako nepodarok postavy namaľovaný štetcom a vodou, tvrdí, že démon prichádza nečakane a vyzerá stále ináč. Koľko minúty? Takoj.
A dvere na ňu zavriem. Má také zuby, že nám niečo spraví. Démon hýbe ušami a vie dokonca aj písať. Do domu sa na omietkový prízrak chodia pozerať desiatky zvedavcov. Som prišla z Košic preto. Rodina Horvátových je presvedčená o tom, že zjavenie je hlasom zo záhrobia a pred útokom diabla ich ochráni cirkev. Chcem, aby to zmizlo. Odpúšťam naše viny, ako my odpúšťame svojim nevinníkom. Z Vyšnej Kamenice Jozef Kačmáry, televízia Joj. Každé čudo 3 dní trvá a po našej reportáži pominie aj toto. V izbe sme totiž umiestnili skrytú kameru, o ktorej nevedel nikto. Démon sa vraj zjavoval len hluchonemému mladíkovi a vo vnútri musel byť úplne sám. A takto omietkový prízrak vznikal. Najprv si overil, či sa niekto nepozerá cez okno. Potom si dal s matkou znamenie, že je všetko v poriadku a nech idú všetci na dvor. Tam bude syn sedieť tam a jak on zakričí, tam potom sa objaví. A potom to prichádza. Ide k posteli a spod nej vyberá vodu. Štetec dostáva na stene len tak zabrať. Náradie opäť odloží pod posteľ a detinská maľba je tak na svete. Potom začne ducha akože privolávať. Nenadaný Picasso zahrá potom pekné divadielko o škrtení a senzácia je na svete. Všelijak sa zjavuje. Kopčany v okrese Michalovce. Táto strašidelná informácia sa rozšírila rýchlosťou blesku. Malo sa to stať v noci v záhrade rodinného domu. Potom, čo s chlapcom strávil istý čas, ho údajne pustil, no povedal, že sa ešte vráti. 11-ročný Ľubko sa vraj vybral vonku po tme na záchod. Domov sa už ale v zápäti nevrátil. Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami. Pátranie však úspešné nebolo. Nemohli sme ho nájsť, všade sme ho hľadali, nič, absolútne až po kanáloch Bosmice mesnými sledy, že sa skrýva. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol Satan. Satan, máme takú sednú uši, jak má kon, a červené má oči. A mal taký veľký nos, taký. Rodičia si najprv mysleli, že ide o výmysel. Keď im však syn podrobne opísal to, čo zažil, prestali to brať na ľahkú váhu. On tam tak nám nepatril. Tak nie. Padni domu, tak povedal. Tak ešte skakal a už lecel hore. A už bolo koniec už. Dedinčania sú teraz v strehu. Po tejto nepríjemnej udalosti si na svoje deti dávajú veľký pozor. Po zotmení môžu chodiť iba v sprievode dospelého. Odiď Satan, choď preč Satan, choď do pekla, tam, kde si bol. A ja sa už bojím o deti. Ale ani jednoho vonka nebolo ešte, bo tu decko jak 10 hodín. Ono už tu decko ani jedno nie. Takže 21.6.2002 tlačíme bicykle, vchádzame do lesa. Začína sa smievať. No ako náhle sme vybrali domáce klobásy, čo sme robili, hej. Začali opekať, sme si všimli, že nejaké zvláštne ticho vzniklo. Bolo to veľmi ďaleko ešte, to bolo možno aj kilometr, ja neviem. Ale v tom tichu to bolo počuť, ak sa to blíži k nám. Takže rozmýšľam, teraz čo? Ide tu takto, nejaký zo zabavy, z vedľajšej dediny ide z malej Idy do Kovca, ide domov zjebaný. A hovorí mi, čo je to? Hovorím, však nie, však kľud, nie, však čo. A v tom tichu som počul, normálne, ak tu sme boli za tým stromom skrytí, tak stál vedľa mňa, bicykle po zemi sa mali porozhadzované. Som počul, jak mu srdce bije, ale to bol normálne ventilátor, čo z neho išlo. A som už hovorím, no, sa zasvietíme si na ne. Ja som vybral tú svetlicu za korunu, zapálil som, už jak bol celkom blízko. A ako náhle som škrtol, kroky sa vtedy prvýkrát zastavili. Tá rovnaká frekvencia, čo išla pomaly už, ja neviem, či to trvalo 3 minúty alebo 5 minúty, hej, ale viem, že bola presne akurát polnoc. Úplne. A ticho bol úplne. A teraz toto dolietalo, spadlo, toto, hej, to tá krydielka dve, to tá vtielka svietiaca, spadla, úplne ticho, on stojí
My rozmýšľame, tomu ide srdce, ventilátor. Tma, čakáme, či dačo. Ja som čakal, že zakričí, co tu robíte, alebo čo, že taký, ne, tam je skrytý. Lebo leží na zemi, možno za to sme ho nevideli s tou svetlou, lebo ja neviem. A ja, tu na, toto išlo na nás. Na plnú paľbu útočný, normálne pokrik na nás toto vyšlo. Jak jašter, alebo čo, ja neviem, to už bol démon, ja neviem, toto som jediné nečakal. Čakal som hoci čo, nejaké, ja neviem, zlíky, nejakého diviaka, alebo ja neviem, nejaký medveď, alebo čo, ale medveď nejde po dvoch nohách, kilometra, alebo čo, ale hovorím si, toto smizlo, toto... A hneď, už išiel na nás útok, priamo, už začal behať. A ja vtedy hneď delobúch, jeden, začal som škrtať, ale ruky mi nejak nešli, normálne som chcel aj ruku tú škrkátku, nevedel som, aké ma zhypnotizoval, normálne ruky. Toto vedľa mňa stojí, ventilátor, srdce. Hovorím, že to nejdu ruky k sebe, škrtám, nezapálilo sa, odpadlo, rýchlo, preč druhý, záložný delobúch, zik, zapálil sa, rúcil som. Bomba taká v tom tichu, že dovidenia, to ešte sa ťahalo, normálne bolo počuť výbuch a potom, jak to ide, ten zvuk, do celého lesa, vybuchlo a potom si ešte počul pár sekúnd. Takto išlo ten výbuch. A to ten so mnou mi hovorí kamarát, prišiel, že už utiekol. Mi je neviditeľný, tak je na strome hore, predátor, Vláz, neviditeľný démon, toto čo je? A ber, všetko, rozrúcaj tu klobásy a to ten, jaké by bol Ríšo naraz, jaké by doňho vošiel, alebo čo, ja neviem. Toto sa stalo, on ide jesť klobásu, mi hovorí. Však ostaňme tu, do rána, on ide jesť. Ja taký žalúdok som mal malý, nehovorím, taký chceš tu jesť teraz, po tom, čo sa stalo. Hovorím, však doňho vošiel asi ten démon, už v ňom je už pán. Zošalem. Hovorím, tu rozrúcaj to tie klobásy, rozkúskuj, ešte roztrhaj. Ja som trhal chleby a všade som rozhadoval, nech ho to zdrží, aby keď budeme behať von z lesa, nech on tu žere, keď to ten dym ho tu pritiahol, alebo čo ja neviem, prečo tu prišiel. Takže za svetlom ideme naspäť, nejak sme prišli, z ničoho nič, kúkame, toto je hrubé storočné bodľaky, stena urobená. Takže to ten debil nás nielen, že nám zobral oheň, on ešte nás zavrel do klietky a zhora nás chcel nahnať do toho močiaru tam, čo je dole, čo za chvíľu si môžeš natočiť tam, čierňavú hnusnú. A neviem, jak to vlastne celé, keby sme to nechali tak, že nemám delobúchy, nie som pripravený, nie som nič, možno, že urobil stenu normálne. Stenu z tých hnusných bodľakov hrubých, nedalo sa prejsť, išli sme hore, išli sme dole, išli sme všade. No nedalo sa prejsť. To ten zošalové zobral svoj bicykel a začal to sekať. Ja prejdem! Hovorím, nerob to, však prepíkneš si gumy, už budeš tiskať až dole, bo hovorím, aspoň keď vyjdeme stajal, tá dole už Bukovcom len ideš na bicyklu.